Ja keďže pochádzam zo spisovateľskej rodiny, tak mne od malička čítali pred spaním. Vždy, ešte som bol úplne malé bábo, čítal každý deň a raz prišiel dedo, slávny spisovateľ, ktorý tiež zrazu rozhodol, že mi bude čítať. A už videl, že sa mi tak drieme a už sa mi tak zatvárali oči, tak mi ešte tak sa ma opýtal, že Mišinko, a ty vieš, čo sa deje, keď zívame? A ja hovorím, čo dedo? A on, že vtedy ti duchovia strkajú penisy do úst. Ježiši, a teraz už spí. Teraz už spí. Ježišmária. Známy spisovateľ. No. Vidíš, ja môjim vnúkom som tiež čítala rozprávku pred spaním, lebo som dúfala, že ich to bude zaujímať. A keď som bola v polovičke, tak mi vnúk povedal, a už prosím ťa, buď ticho, my chceme spať.